Ty nám len za neobili, ty nám to nepraješ, ty svinia bezcitná, my nemôžeme za to, že je nutná nikto tak... Čaute moji zlatušikovia, dneska tu máme ten najkrajší, najmilší, najsladší deň v roku 14. februára a to je čo? Valentín, ktorý každý z nás miluje. Robím si srandu. A inak prepáčte, že nemám červené tričko na sebe a že nie som taký ten originálny k Valentínu, ale viete, nemám červené tričko. Valentín môžeme chápať pod všelijakými pojmami, ako mužské meno, ako pápeža, ako nejakého svetca, ako nejaké priezvisko a takisto ako každý z nás to najlepšie pozná pod pojmom to, že to je taký ten deň zaľúbených. Či ako sa tomu nadáva? Čo znamená Valentín pre mňa? Valentín pre mňa znamená to, že mi pripomína, že som hnusný, že som škaredý, že som drzý, že som zlý, ale vám to tak na rovinu nepovie. Tak potom skade vie, že je to tak? Pozri, mám frajerku? Nemám. A tu máš na to odpoveď. Takže Valentín mi pripomína to, že som škaredý a že nemám frajerku. Alebo napríklad Valentín pre mňa znamená to, že keď si konečne chcem ísť niečo kúpiť na jedenie do obchodu, nejaké fajné čipsy alebo niečo také, tak sa porozhľadám po obchode a príde mi úplne zle. Lebo v tom regáli vidím srdiečka, ten regál vidím červeno-ružový, ten vzadu vidím takisto nejaké tieto také romantické, také tie pomôcky, viete ako? A tak no. Same čokolády z tvare srdc a bombóniky a ržičky a tak? Nie, nezávidím vám. A ja raz budem mať frajerku. Budem ju mať. Ľudia v tento krásny deň, čo majú svoje druhé ja, sa so svojimi láskami láskajú. Láskajú sa viac ako inokedy. Túlia sa k sebe. Nežne sa oslovujú. Boskávajú sa. A proste, ľudia v tento deň sú k sebe milší ako inokedy. No, myslím tie páriky zaľúbené, viete ako. No, 13. Na Valentín míňajú, myslím si, že hlavne muži, sorry ženské, míňajú veľmi veľa peňazí na drahé večere, pobyty, ruže a tieto podobné iné veci. A tie peňazí by sa dali využiť úplne inak. Nie, vy to musíte kúpiť práve 14. februára. Musíte vyhodiť pár stoviek na jeden krásny pobyt, romantický. Wow, Valentín je super. Ty nám len závidíš, aby sme sa neľúbili. A my nezadaní čo? My doma sedíme za počítačom so servítkou v ruke, utieráme si líca od slz, roníme slzy a plačeme. Ale nie, tento deň je úplne v pohode, ja vám to neberiem, vám zaláskovaným. Ja tento deň berem ako úplne každý iný deň, úplne v pohode. A vám zaláskovaným prajem to najkrajšie, čo sa vám môže stať. Prajem vám, aby ste sa ľúbili aj naďalej. Toto nie som ja. Toto nie som ja, že hovorím takéto veci. Toto fakt nie som ja. A tak, ľúbte sa. Na záver si dáme taký kratší, no vlastne normálne kratší vtip, ktorý som našiel na internete. Poďme na to. Chlapík na Valentína v obchode. Máte perník v tvare srdca s nápisom Si moja jediná? Áno, máme. Tak poprosím 5 kusov. A ako vnímate Valentín vy? Napíšte mi to do komentárov, ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne a čaute a ľúbte sa.